Takže čaute ľudia, dneska sme ďalšie video, dneska tu som Imperatora, dneska si spravíme showcase na IG, viem, že už je to trošku neskôršie, ale nevadí, ja vám poviem môj osobný názor, čo si o nej myslím a nebudeme to jak zdržovať a poďme na to. Takže ideme do Training Grounds. Za mňa je dosť broken, lebo pozrite sa, toto, ako je dobre, toto je ešte také v pohode. Keby som mal hodnotiť Nigel Plame, takže mid skill, možno aj skill, neviem. Niektorí ľudia hovorí, že no skill, ale za mňa nie je až tak no skill. A toto je strašne opiluje, pozrite sa. Toto takto a vystretia, ona jak vlastne sa hýbe tá vec, tak takto môžete týchto hadíkov. Toto je strašne pekné za mňa, mega dobre. Že Nigel je dosť broken. Poďte sa na to, beam, auto je akože dosť broken. Aj toto je mega broken. Toto je mega broken proste, pozerajte sa na to. Akože výzrovo by som Nigel hodnotil tak 8 z 10. A akože, že jaká je dobrá, by som ju hodnotil tak 10 z 10. Čiže strašne OP ľudia, poďte sa na ňu proste. Dobre ľudia. Takže ja ju nemám, ale poďme sa pozrieť practice match. Proste takú hru dáme menšiu. Že ako vlastne toto, ako sa za ňu hrá, by som vám to ukázal. Síce ja ho nemám, lebo nepadla mi z tých boxov, otvoril som ich, že 8. Keď zomrem na botov, tak to bude strašný fail. Dúfam, že sa to nestane. Ne. Dobre. Ja som už za ňu hral, takže viem už v podstate aká je. Akože nehral som za ňu, že normálne, ale na moje sestry určite som za ňu hral, akože dosť OP za mňa je padla proste z 3. boxu. Proste je to strašne kámo. Lucky moja sestra. Tam ešte jednu hru, akože si ju v inom game mode. Takže nepadnú knockouty zase. Dobre, to už by sme mohli dať. Dobre. Dali sme to. Teraz sa pôjdeme pozrieť na ďalší. Dobre. OK. Viem ľudia, že je to proste také divné, že hram proti botu, ale tak chcel som vám to ukázať, lebo nebol som až tak lucky, že by mi padla, ale nevadí, no. Dobre, bot dal scored. Takže to je veľmi dobré. Dobre, tu je. Dobre ľudia, to ste nevideli. Dobre, zabijeme tohto čaka. Ideme pre lokičku, aby sme dali gól. Bežíme ľudia, bežíme. OK, už to dohnali. Dobre. OK, čak. Máme, ideme ľudia, ideme. To už by tam mal padnúť. Ne! Riko to krásne vychytal. Dá, dobre ľudia. Ešte nakoniec si vyhodnotíme túto brawlerku Nigel. Za mňa dosť OP brawler, takže výzrovo by som jej tak dal, že... Povedal by som taký, že ako je dosť zaujímavá vyzerá. Dal by som jej takých, že krásnych 8 z 10. A ako OP, ako by som hodnotil, že aká je, akože ak sa s ňou hrá, som povedal, že za mňa sa s ňou hrá, že asi 10 z 10. Ja mám mega rád tú Nigel, že ju nemám, lebo ako je dosť dobre sa mi za ňu hrá, ja ju mám. Keby som mal hodnotiť skill, by som povedal, že teraz mid skill alebo skill aj možno. Lebo akože, no neviem, ale nepovedal by som, že Nigel je no skill. To určite nie, podľa mňa. Mid skill by som povedal. Dobre ľudia. Takže toto by bolo z tohto videa všetko. Vidíme sa v ďalšieho videa. Čaute. Scuba.